Za 7 horami a 7 dolami bola raz jedna nenápadná dedina, za ktorou stála jedna nenápadná chatka. Na prvý pohľad úplne obyčajná. Každý rok na to miesto však chodia desiatky jedinečných duší, ktoré z tejto chatky a z tohto miesta urobia čarovný les, rozprávkový, kde potok tlieska rukami, kde stromy majú svoje mená, kde nočná obloha pri praskajúcom dreve táboráku nám odhaluje, že sme súčasťou niečoho väčšieho, ako sme my sami. Vítajte na Megacampi 2020, na mieste, kde zázraky sú realitou.